Práve sa začína cena KR Ostrava na 1640 metrov. Handicap pre štvoročné a staršie kone o 25 000 korún s 5 aktérmi. Dopredu sa zvonka snaží zaútočiť Treviso, takisto je tam aj Apollo a Viking Cup zacvalal, stráca pozíciu, je na poslednom mieste, na tretiu pozíciu ide Ricky Rouge, štvrtý je Playboy DS a na chvoste pola stále cvalejúci Viking Cup. Takáto je situácia a v oblúku krátko po štarte stále je v čele dvojica bývalých zverencov Zdeňka Vávru, Apollo a Treviso. V tejto chvíli dostia komisia diskvalifikovala koňa číslo 2 Viking Cup. Viking Cup je diskvalifikovaný pre nadmerné cválenie, takže už iba štvorica koní platne pokračuje v dostihoch. Vo vedení Apollo a vedľa neho zvonka Treviso zo stajne Kalifornia v sulke za amatérkou Marii Štichovou na druhej pozícii, potom Apollo zo stajne Kroupa Kyselovice, v sulke je Zuzana Švobová, je to teda súboj dvojice žien, treťou by mohla byť amatérka Štepanka Maňasková, ktorá vedie Playboya DS, na tretej pozícii reprezentanta stajne MAF-TK a vedľa neho stajňový kolega z Bíloveckej centrály Ricky Rouge, v sulke má amatéra Tomáša Klvanu, svojho trénera. Táto štvorica ide veľmi vyrovnane na protiľahlú stenu. S obrovskou stratou už je diskvalifikovaný Viking Cup, ktorý už ide iba na prebehnutie. Pole je v druhej tretine protiľahlej steny, zhruba 600 metrov do cieľa, stále prakticky od štartu vpredu Apollo a na druhej pozícii vedľa neho trošku rozdáva metre Treviso, ktorý mal najvyššie štartové číslo, lenže teraz sa približuje tak Playboy DS ako aj Ricky Rouge, ktorý je známy veľmi dobrým speedom, a Tomáš Klvana si už chystá pozíciu, už je na 3. mieste. Uvidíme, či dnes zopakuje podobný výkon ako pred 2 týždňami, kedy bojoval o víťazstvo Ricky Rouge, ale už prehodil chvost. Uvidíme, či má toho dosť, alebo ešte pôjde pred dvojicu konkurentov. Záverečných 150 metrov, stále je toho štartu Apollo, takisto Treviso, ďalej Ricky Rouge a Playboy DS. Posledných 100 metrov, stále je to súboj Apollo versus Treviso. Nádherná koncovka, Apollo alebo Treviso. No, Apollo má hlavu vpredu, Apollo vyhrá pred Trevisom, tretí bude Ricky Rouge, štvrtý Playboy DS a poradie uzavrie diskvalifikovaný Viking Cup. Odchovanec veľmi úspešnej spoločnosti Moravia Agro, doktora Ladislava Vojáčka, ktorý je tu osobne prítomný a iste má radosť. Apollo, reprezentant stajne Kroupa Kyselovice, ktorého pripravuje v Kyseloviciach Zdeněk Vávra za výdatnej pomoci brata Pavla, ktorý asistuje pri gratulácii a dekorácii víťaza. V súlke bola Zuzana Švobová, ktorá už tento rok veľmi pekne niekoľko postihov zajazdila. Dočkali ste sa víťazstva. Zuzanka, aké to bolo? Parádní. Je to jeho první vítězství a moje třetí, takže každý si užíváme. Myslím, že už sme robili spolu rozhovor po nejakom triumfe a teraz to bolo asi ľahšie, zostali ste na bariére, že koník nabehal menej ako Treviso, alebo čo rozhodlo? Asi to, že byl na bariéře Treviso. Čekala jsem, že trochu vychcípá a nestalo se, takže... Trevisa ste poznali z vašej stajne. Bola to výhoda? Mali ste ho vyskúšaného z práce? Vedeli ste asi ako na ňo? Právě, že mě trošku překvapil. Čekala jsem, že dřív zhasne a nějak nezhasl. Ďakujem pekne. Tak možno pochvala aj pre novú stajňu, ktorá Trevisa angažovala. Je dobre, že koník ostáva na dráhe. Gratulácia pre Zuzanu Švobovú, pre Zdeňka Vávru, ktorého tu zastupuje brat Pavel. Prvý rozhovor na veži rozhodcov na dnešnom mítingu. Som rád, že môžem po mojej lavici privítať Pavla Vávru, ktorého často pri mikrofóne nevidíme, brata Zdeňka Vávru, ktorý nachystal víťaza Apollo v dnešných druhých dostihoch. Pavel, ako teda ste ten súboj vnímali? Váš bývalý koník Treviso potrápil Apollo a Apollo sa teda dočkal prvého víťazstva, z čoho mala radosť aj jeho jazdkyňa? No tak jako doufali jsme, že vyhraje Apollo. Treviso trochu překvapil, že vydržel až do konce, protože šlapal druhou stopu a mysleli jsme si, že to bude trochu větší nevýhoda. Vy ste dlhšie avizovali alebo predávali Trevisa prostredníctvom dosťového programu na internete za veľmi symbolickú cenu. Asi môžem prezradiť, že to bolo nejakých 10 000 českých korún. Koník sa teda predal, ostáva na dráhe, máte z toho asi radosť? Radost toho máme, no hlavně koníka jsme nabízeli od jara, on de facto ještě nešel prodat, tak dalších 20 000 vydělal letos, takže
a chtěli jsme, protože jsme potřebovali místo v maštali, aby jsme mohli dovízt naši odchovankyni do tréninku, tak jsme museli vybrat jednoho. Ďakujem pekne, to bol Pavel Havávra, náš dnešný prvý host.